Piatkovú večernú atmosféru Košic dotváral už tretí ročník projektu Spirit Fashion Meets Art. Tento rok sa modná prehliadka presunula do srdca centra na Alžbetinu ulicu. Spojenie mody a filmu si mohli ľudia pozrieť pod holým nebom. Na pouličnej prehliadke predviedli svoje modely lokálna značka Kere, návrhárka Ida Šándor, Noemi Brás z Budapešti a iné. Tak prvé tri modely som mala ešte zo staršej kolekcie, ktoré som predviedla na čínskom Fashion Weeku. A prvé tri modely boli úplne nové a bola to predzvesť, alebo teda bude predzvesť novej kolekcie. A je to inšpirované možno aj tým Artum Festom, trošku tými filmovými hviezdami, postavami. A sú také pestré, čo na mňa nie je veľmi obvyklé. Takže nie je to čierne, ale pestré, výrazné farby. Tak toto je voľnejšia prehliadka. To je vždy, taká vždy také veselé, úplne voľnejšie. Tak viac je to show ako prehliadka, ja si myslím. Moja kolekcia bola inšpirovaná svetom a vlastne tým celým koloritom celého sveta. Vlastne a plus ešte aj ženami rôznych kultúr a podobne. Na modnom happeningu sa okrem skúsených modeliek predstavili finalistkými Slovensko, ale aj nováčikovia na móle. Myslím si, že tu je to také voľnejšie, môžeme sa viacej uvoľniť a viacej si to užiť. Niektoré prehliadky sú strohé, máme všetko dané a tuto je to viac menej podľa toho, ako sa uvoľníme a ako to predáme. Predvádzalo sa celkom v pôde, až na to, že som bol veľmi vystresovaný, lebo nevedel som kam sa ma pozerať, jak teraz, ale ináč v poriadku to bolo. Len škoda, že počasie je také, aké, že je chladno. Prvýkrát som predvádzala a bolo to pre Noemi Brazovu, ona je vlastne návrhárka z Budapešti. A bolo to pre mňa fakt prvýkrát, ale je to určite super skúsenosť. Na Spirit Alžbetina predviedli svoje kolekcie nielen lokálne návrhárky. Košičania si tak mohli pozrieť prehliadky, ktoré sa predstavili aj v zahraničí. Inšpiráciu si dizajnérky našli v umení a vo filme. Modely zaujali pestrými farbami, dominantnými šperkami alebo netradične upravenými vlasmi.